Produktová animácia ukážka. Jemná hudba a prezentujeme jednotlivé produkty. Začneme tak, že si zvolíme pozadie. Ak máte k dispozícii nejakú šablonu a páči sa vám použité pozadie, tak môžete postupovať tak, že kliknete na šablonu, odpojíte pozadie, čiže klikla som pravým tlačítkom myši, odpojím obrázok od pozadia a tento obrázok sa pokúsime vyhľadať, aby sme sa dostali k podobným obrázkom od toho istého autora. Pôjdeme na 3 bodky, pôjdeme na informácie a tu máte napísané, ako sa obrázok volá a kto ho vytvoril. Keď kliknem na autora, v tomto paneli budem vyhľadávať tentokrát vo fotkách, pretože je to fotka a tu vidíte pozadie, ktoré som našla a použila do môjho dizajnu. Ak zrolujete nižšie, nájdete tu podobné fotografie, ktoré autor vytvoril. Použijem zvolené pozadie, natiahnem si ho na plochu a upravím si jeho priehľadnosť. Pôjdem na priehľadnosť a znížim, aby boli moje produkty dobre viditeľné. Buď pôjdete do nahratých súborov, nahrať súbory a nahráte si do Canvy vaše produkty, alebo si nejaké produkty podobné vašim produktom vyhľadáte v prvkoch. Ja som vytvorila produkty tejto značky. Aby som vyhľadala podobné produkty, tak pôjdem na 3 bodky a dám si zobraziť ďalšie podobné položky. A tak nájdete podobné produkty, ktoré môžete použiť do vašej prezentácie. Produkty som si umiestnila na plochu. Vzhľadom na to, že moje produkty nemajú žiadne logo, tak to logo si dotvorím. Vy môžete použiť aj vaše logo alebo logo vášho produktu. Pôjdem do prvkov a nechám vyhľadať logo kozmetika a v grafike si vyberiem nejakú značku, ktorá môže prezentovať môj produkt. Prípadne môžete skúsiť použiť aj doporučenú aplikáciu Logo Maker. Logo budem potrebovať 3-krát, tak si urobím 3 kópie, kliknem na ňo a dám Ctrl+D, Ctrl+D, umiestním a nezabudnem zoskupiť s flaštičkou. Čiže kliknem na logo na flaštičke a so shiftom na flaštičku a dám zoskupiť. Tento postup opakujem. Logo ešte raz zduplikujem, Ctrl+D, lebo ho budem chcieť použiť aj na pozadie mojej animácie. Umiestním si ho tam, kde budem prezentovať jednotlivé produkty. A opäť stiahnem priehľadnosť, aby bolo len také jemné v pozadí. Posledný produkt som si nechala na dotvorenie môjho dizajnu. Umiestním ho tak, aby bolo z neho vidno len určitú časť. Aby som vytvorila 3D dojem, tak vytvorím na produkty tiene. Kliknem na produkt, upraviť, pôjdem na tiene, použijem pokles, nastavím si intenzitu rozmazania toho tieňa, prípadne úhol, tak aby ho bolo pekne vidieť, vzdialenosť, ako ďaleko bude od tej flaštičky a intenzitu. Tieň väčšinou nechávam čierny, povytiahnem flaštičku, dám ho trošku nižšie a idem urobiť tieň aj na produkty. Čiže celý postup zopakujem. Kliknem na flaštičku, upraviť, tiene, dám pokles a zvolím si veľkosť toho tieňa. Ak by ste chceli mať tiene u všetkých produktov úplne rovnaké, tak si opíšte tieto čísla a u všetkých produktov ich nastavte rovnako. Základ animácie máme pripravený. Ešte si skontrolujeme 2 veci.
čas zobrazovania tejto stránky, aby bol minimálne 1,5 sekundy. Ak je menej, tak si na stránke nastavte ten čas na dlhšie. A zároveň pôjdeme do polohy a v polohe si skontrolujeme, že tie prezentované produkty budú na vrchu. Čiže táto flaštička môže byť na spodku, to je táto, ale tieto 3 produkty označím so shiftom a vytiahnem ich v polohe úplne hore. Tam, kde sa mi objaví tá fialová palička, tam to pustím a teraz je to správne. Prvú stránku máme nastavenú, ideme vytvoriť druhú stránku. Zduplikujem si prvú, čiže kliknem na ňu pravým tlačítkom myši a dám duplikovať stránku. A na druhej stránke vytiahnem ten produkt, ktorý chcem prezentovať. Kliknem naň a myšou ho zväčším, potiahnem a nastavím jeho veľkosť. Nevadí, ak ho urobíte aj veľký a tie ostatné produkty budú pod ním schované, skryté, alebo si nastavíte veľkosť produktu tak, aby bolo vidno aj tie produkty, ktoré ešte len budete prezentovať. Na tretej stránke potrebujem tento produkt vrátiť späť. Aby mi to presne sedelo, tak to urobím tak, že skopírujem si tú prvú stránku, čiže zduplikujem si ju a prenesiem ju za druhú stránku. Čiže animácia jedného produktu má 3 stránky, to je prvá stránka, produkt vyjde von a potom sa vráti späť. Aby to celé fungovalo, medzi jednotlivé stránky musíte nastaviť prechod. Urobíte to tak, že vojdete medzi tie 2 vagóniky. Ak sa vám to nedarí v tomto zobrazení, prepnite si tento zoom na spodný a natiahnite ho. A teraz to bude jednoduchšie, keď kliknem medzi 2 vagóniky, plus znamená pridať prázdnu stránku a D znamená pridať prechod. Kliknem na D a nastavím prechod na nájsť zhodu. Trvanie v sekundách nastavím na maximum a dám použiť medzi všetkými stránkami. Pustíme si ukážku. Prechod sa ukázal a vrátil sa späť. To isté opakujeme aj s druhým a s tretím produktom. Tentokrát tretia stránka je zároveň prvá stránka pre môj druhý produkt, takže ju zduplikujem. V 4. vagóniku urobím animáciu, čiže vytiahnem produkt. Na ukončenie do ďalšieho vagóniku použijem predchádzajúci vagónik, čiže ho dávam zduplikovať a dám ho za 4. vagónik. Čiže tento produkt odprezentujem takto. Vyjde a vráti sa pekne späť. A to isté urobím s posledným produktom. Opäť zduplikujem stránku. Prvá stránka bude táto. Na tejto stránke potrebujem vytiahnuť produkt. Vytiahnem ho, zväčším ho, umiestním a na poslednej stránke potrebujem, aby sa produkt vrátil späť, čiže predchádzajúcu stránku zduplikujem a prehodím ju za poslednú stránku a bude to vyzerať takto. Animáciu si ešte skontrolujem. Prezentujem prvý produkt. Ten je v poriadku, lebo pozrite sa, tu je jeho pozícia vzhľadom na druhý produkt a tento produkt je v popredí. Je to v poriadku. Vrátil sa späť, skontrolujeme toto. Tento produkt s ničím nekoliduje a nejde sa žiaden iný produkt, tiež je to v poriadku. A pozrieme si tretí produkt. A toto už nevyzerá veľmi dobre, pretože tento produkt ide ako keby poza tú druhú flaštičku. Preto na tejto stránke, kde ho vyťahujem, pôjdem do polohy a premiestním
prezentovaný produkt na vrch. Teraz si to pozrieme a teraz už pôjde popred tú flaštičku, čo vyzerá lepšie a takto to môže ostať. Vráti sa späť a hotovo. Do takejto animácie je dobré pridať zvuk. Nastavíme si paličku, kde budeme pridávať zvuk a pôjdeme na ikonku zvuk. Ak nemáte ikonku zvuk vyvedenú v tejto lište, tak choďte na aplikácie, vyhľadajte zvuk a po kliknutí na túto ikonku sa vám táto zapíše do tejto editovacej lišty. Kliknem na zvuk a idem vyhľadať nejakú jemnú melódiu. Ukážku tej melódie spustím tak, že kliknem na niektorú z ikoniek a ak sa mi páči, kliknem na názov skladby a skladba sa pripíše do môjho dizajnu presne od paličky, kde ju mám nastavenú. Dĺžku tej skladby si môžem prispôsobovať a ak by skladba bola príliš hlasná, tak na ňu kliknete a v tomto reproduktoriku si môžete upraviť hlasitosť skladby. A hotovo, pustíme si ukážku. Hotovú animáciu si stiahnete tak, že pôjdete na zdieľať, stiahnuť, stiahujete video vo formáte MP4, ak máte Canvu Pro, nastavte kvalitu na maximum, vyberte si stránky, v ktorých máte uloženú animáciu, dám hotovo a stiahnuť. Video sa uloží na váš disk do stiahnutých súborov. Verím, že sa vám tento návod páčil a sledujte aj ďalšie.